Dobrý deň, vitajte v Lidl cukrárni. Pripravila som si pre vás britský yorkshireský puding, ktorý však nebudeme podávať tradične na slano, ale ako fantastický dezert s vanilkovou zmrzlinou a karamelom z jablkového sajdru. Začneme prípravou jablčného karamelu. Jablkový sajder zredukujeme približne na štvrtinu objemu. Do zredukovaného sajdru pridáme naraz všetky ostatné ingrediencie. Trstinový cukor, smotanu na šľahanie a maslo. Ideme variť, kým nevznikne karamel. Jablká rozrežeme a zbavíme jadierok. Ošúpeme ich a nakrájame na drobné kocky. Medzi tým na panvičke rozpálime maslo. Jablka restujeme na masle do meka. Karamel je hotový, keď napení a získa zlatistú farbu. Jablka zalejeme pripraveným karamelom. Všetko spolu premiešame a necháme postať až do podávania. Ďalej si pripravíme yorkshireské pudingy. Začneme tým, že formu na mafiny vylejeme slnečnicovým olejom. Pomocka je nalieť olej do plnej výšky troch otvorov, tú formu nakloniť a nechať olej stiecť do všetkých ostatných. Olej sme vyliali do výšky približne 1 cm a takto pripravené vložíme do rúry vyhriatej na 190 stupňov. Kým sa olej zohrieva, pripravíme si cesto ako na palacinky. Vajíčka vyšľaháme so solou a postupne pridávame múku a mlieko. Do cesta nepridávame cukor, preto neutrálne pudingy môžeme využiť aj na sladko, aj na slano. Cesto je dobré si preliať do čbániku s lievikom. Vyhriatú formu vyberieme z rúry. Teraz musíme pracovať veľmi rýchlo. Do každého otvoru nalejeme cesto. Vložíme naspäť do rúry a pečieme ďalších 20 minút. Počas tejto doby rúru neotvárame. Upečené pudingy vyberieme z rúry. Fantasticky sa nafúkli. Musíme ich hneď ešte za tepla vybrať z formy, aby stiekol olej. Zostáva nám už len hotové yorkshireské pudingy naservírovať. Puding otvoríme, vidíme, že vnútri je krásne dutý. Uložíme ho na tanier. Dovnútra naberieme vanilkovú zmrzlinu. A dezert ešte zalejeme karamelom z jablkového sajdru. Takto jednoducho sa dá vyrobiť skvelý dezert na anglický spôsob. Prajem vám dobrú chuť. Tento a ďalšie chutné recepty nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na jeho odber.